What the fuck? Ajmo sa je malo, v tejto mape je niečoho málo. Tak som sa chcel opýtať, vy keď chodíte tak na východ, no, tak vy si beriete aj kocúra so sebou? Aj ako kedy, teraz sme mali. Na východe nemajú kocúrov? Majú. No, tak na čo ho tam berieš? Čak, niekde viac, vieš ako. Alebo zober ho tam a nehaj ho tam. Aha, a keď nie, tak ho dám mame alebo tak. Jaj, hm. A mama má radosť? Má, má. Normálne si to môžem predstaviť. A keď si ho zoberete, tak oni tam nemajú nejakého psa alebo niečo, čím by sa ono je. Čak áno, krmia ho kocúrami. Už majú iného. Akože také mačky, vieš, čo sa tam sem tam zakradnú. Pojebu, potom je tam veľa kocúrov. Ja, oni majú ako oni, dom. Hej, to sú v dome. Hm. Ale akože nejde dnuka, vieš, lebo asi by sa pobili alebo ja neviem čo. Mhm. Takže na to dávame bacha. No, aj si bacha, more. Ty more. Ďakujem. Nejakí otrolci do piče. Sa ti len zdá. Aha. Tak dobre. To jede do godoku všetko. 6 ľudí tu mám okolo seba. That's not good. Ja ich vidím 8, tuším. Aha. Ja nevidím nikoho. Sranda. Ha, 1, 2. No dobre, no. Tak zo pár ich tu je, no. 7. 7? Neviem, lebo aj za mnou sú, aj stiam sa otáčať, musíme aj kúkať. Ešte pri mne sú dvaja za vami, takže... No však hej, tých som rád. 8, hej, 8, ďalšie dva tým. Dobre, ja idem rovno dole tieto sklady, lebo oni ťahajú mesto. Aj, aj toto v meste sú už. Ale dvaja sú stále v lufte, jeden ide ku mne. Koko, ja mám v celom dome, není žiadna zbraň. Lol, okej. GG. To dopadne toto. Hop, zle náboje som vyhodil. Ešte nemám nič. Píče, musel mi dať hneď hlavu. Samozrejme, že helmu nemám. No však ja tiež nemám one headku. Už sa sem jebe, už sem ide. Ja v mojej miestnosti počujem tu niekde blízko aj druhého. Prestrenil si. Železné. No jo. Kokot. Oh fuck. Okay. What? Ne, neviem, nechápem. Ja som týchto dvoch zrušil. Oh, máš tam nejak husto. Husto. Kurva. Kde je ten pičus? Kde je ďalší? Neviem, tuto bol noknutý. Dobre. A ten pohľadku. Máme mali aj skolpy. Hej, hej. Čiže ale nemali healy, to je horšie.
Gdje? Ej, gdje? Tu je, tom dome 295. Nemam heal. Ima nejakú snipe, alebo nejakú pičovinu, pravdepodobne sa healy, lebo dostal hity. No nič, bežím, ďalší barák. Bandáže mám, oknutý. Ale hľadám heal, veš. Jebem na ňo. Našiel som akurát takový pilule. Už ho kamarát dresol. What? No jo, to máme tu dvaja. Jeden je stále tam. Piča. Dole. Nice. Ale ešte jeden tam je niekde za barákom. Vyskakoval. No to som dal teraz. Vnútri jeden oknutý. No ja no, som potom dal toho zadu. Hej, hej. Aha, padol, okay, tak. Okay. Hej, hej. OK. Tiež nemal heal, ty môj chuj. Fuck. Ale yeah, nemyslím si, že už je to všetko. Tak nejaká motorka odchádzala, ne? To áno. Koko, ani tento nemal heal, what the fuck? Ale bacha na čupičov, mám taký blbý pocit, že ešte bude to môže byť. Či to byť bolne, no fuck. Teba som asi počul. 3 first daily mal tuto. Skoro nič iné, ale 3 first daily. Štvorku má tiež, kebyže chceš. Mám 6 a štvorku, keby a náhodou riči dropoval sem. Preistotu ju mám u seba. Tak zóna tam bude, takže. Lenže to ešte 10 minút, kým dojdem, a ak vôbec. A neposúvali to? Neviem. Malo by to byť kratšie, tuším. Hej, hej, tuším, je to tiež, tuším, je to posunulé. Ako zóna trvá dlhšie, prvá. No, no, ale potom... Ale ten čas vonom je tuším kratší. Hej, tiež sa mi tak zdá. No, tam to bolo dosť zbytočne dlhé. No. Je to pootvárané, kde som ja, takže... Všade to je pootvárané, kde som pozeral, kurva. Takže tu kľudne môžu byť ešte zmrdi. Padali sem dva týmy a ja mám len 3 killy. Ja 3 tiež. Čiže dva ľudia sú... Dva chýbajú. Kto to? Dobre, našiel som ďalšiu šesku. Kompenzátor na AR, keďže nemeníš. Mám. Našiel som tlmič, tak kompenzátor ti dám. Okay. Bežím k tebe. Nebo chcem vymeniť to AK-čko za nejaké SMG-čko. Ideálne umpa. Tu je. Ja je to Johnny Tommy Gun. Ja, secret key. Nice. Prezdej tu je, keď chceš. Dva dokonca. 3 zatiaľ. No, hľadám SMG, keď spadáš, SMG. Jedne ten Tommy Gun som zatiaľ videl. Nie. Tommy Gun, nie. M-Kill Special. Narkoman, more. No, vieva.
Kurva, kde dali všetky UMPčka? Uvali. Alebo do vedľajšieho mesta. Predtým to nikto nescel, či? Teraz to není nájsť. Tu je vlastne krivé. Som označil. OK, idem. Neviem, ty asi odišli na tej motorke nakoniec, no. To jedna motorka odchádzala. Eserkový tlmič chceš? Nie, mám. Čakám na Richarda, či prežije. Čakám, mám stále pre neho tú šesku skoupu. 2.38 mi to píše, že to bude trvať kurva. Hej. Tým to trvalo o dosť dlhšie. Hej, tak to neviem. Už nie, cez 3 minúty to predtým trvalo. Dobre, ešte držák musím nájsť. Ale stále mám potom ten secret key, takže by sme teoreticky mohli to poriešiť. Ty moje chuj, sem tiež dopadali. Hej, tu je všetko lutnuté. Tí dva zbabelci utiekli tiež na motorke a ona... Zvyšok sme zabili. Aha. Dobre, tak hľadám ešte oné... Extended AR-kový alebo SR-kový, to je jedno. Ešte ani jedno nemám, respektíve. Nevidelo. To som tu tiež nikde nevidel. Musím prešmiediť tieto malé baráky. Potom SLR-ko. Máš ďalší MP-čko. No, berem na náboje. Tu máme auto hneď hore. To sa mi treba. Ja len, že keby sme ho chceli, veď. No, tu máš extremet. Ďakujem. Raz daj doplnáriť. What? Neviem, konečne som niekoho zbadal a zrazu, že... Dovidenia. Ja už letíš, aha. No. Ja som myslel, že si umrel, ty kokos. Ja tiež som sa hneď pozeral dole a pozeral, nežiješ. Dobre, našiel som ďalší kompenzátor a ako výriči, keď budeš potrebovať. Mám. What the fuck? A ne. SRDMR kompenzátor nepotrebuje nikto? To tiež mám. Ne. Extended ne. A tašku nejakú. Českový skop. Môže byť. Mám u seba. Tašky sú tu všelikade, no ale... Čakaj jednotku, budem len prisiedať. Hentam, čo som dával značku... Dával. Bol tá. Tak tam je SLR-ko v tom sklade. Myslím, že sa im nikto nepadá, aspoň nikoho som nevidel. Našiel som padák. To asi nebude už treba. Myslím, že nie. No, ale mám stále ten secret key. Aj, to bol v lese niekde, tuším.
To bolo... No tu nejak je pri... Aha, niekde je pri zóne, military base. Tu to bolo. Aha, hej, už je to mimo. Teraz tak akože dobre, však je tu padák. Môžeme tam ísť a odtiaľ odleteť. Ako je to len dvojka, čiže môžeme ísť. Tu je extended pri mne. Ale ho neviem zobrať. Nevadí. Ja zase neviem zobrať ten padák, lebo som plný. A ide sem auto. Označil potom. Hej, sú bežím, tu vláky hore na kopci. Nad tebou? No, pri mne niekde zastalo, alebo išlo okolo auto. Jedno z toho, lebo už ho nepočujem. Nič. Zónu. Tam na prdele. Dobre do kopu. Super, bude to v meste. Fuck. Jupi. Takže môžeme ísť. Mám taký pocit. No hej. Počkaj, ričím mu ten scope. Pip. Že si počul auto. Hej, hej, išlo tady, to tu niekde vrchom. Ve, tu sú na vedla. Na 35-ke. Ha. Videl som tam na streche týpka. Akože ja som pozeral, ona je zrovna na ten smer, ale na onej na skali hore, či na kopce. Ale zase tam počujem, že šaškuje auto. No však asi zobral týpka, ide do piča. Hej, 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 ale cez kopec idú hore. Mi postáli. Nevyzerá to tak. Už ich nečujem. Neviem, či si vôbec všimli, ja som po nich strelal. Takže ľudí je dosť, no tak ja si myslím, že dosť veľa ich skvapia asi v elektrike. 46 ľudí, čo ti vieme. Taká malá zóna na jedno mesto a polovica servera. No hej, ale tí, čo skákali niekde na štúdio, tak majú čo robiť, aby sa tam dostali. Toto boli predtým takéto jebnuté stromy presne s tými to som bielými chcel opýtať. Presne to som sa chcel opýtať, tiež ma to ono, že som predtým nevidel. Viete, to farebné? Tie biele toto, také, čo som ja pritom no, teraz. No, hej. Také biele konáre to má. Všetky tiež majú biele konáre, ináč sú tak nejak nevykreslené. No sa mi zdá, že to nebolo predtým. Práve, tiež sa mi to nezdá, že nevidel som predtým. Alebo môže oné plánu nejakú zimu. Aha. Čítať. Pokud tam sú dva týmy, či koľko týmy? Hej, hej, tu to pobehuje, idú smerom doprava. Na Ečku som ich teraz videl. Aha, vidím, hej, hej. Ďaleko? No, 300. Tam no, je marka 50, zhruba. 300, hej. No, ja som tam medzi tými stromami, ak je otvorené, videl jednoho bežať. Ja som tam mal akurát z tej strany, všade stromy. Teraz ďalší beží tam. Ale bežia smerom od nás, viacej doprava. Do zóny. Neviem, však poďme do zóny a potom sa môžeme fajtiť, keď budeme, aby nás netlačila elektrika potom. Pokud ja že počujem kroky. To boli moje kroky. Nice. Ale toto pukancuje. My sa tam dobre riedia akože. Mohli si celkom zabrať. Dobre, táto skala už asi nebude v zóne, či? No to bude tak na hrane. Je, myslím, že. Aj, aj vyzerá, že je. Jo. No. Tak týchto by sme mohli vidieť. Ale nevidím ich už ani z tej skaly. Niekde pred tebou ryši blízko. Hej, vidím tu smoke. Je to smoke. Pasujem, neviem sklade, idem do piče. Jeden v sklade.
A ďalší je pri, za plotom. Pri malej búde za plotom jeden, hey, a je druhý v sklade na lavoče. Piči, ja musí sem jebnúť ten granát, hovno cez neho vidím. Tež. Tak teraz ho nevidím, ak strieľa. Po tebe, aha. No dobre, jebol ma niekto iný. Ne, ten zo skladu ťa jebol. No hej, ale ja som sa jebal s tým za plotom. Piči, len si skrovaný. Neviem. Ja si dám boosty zatiaľ. Asi nie. Choď, choď, kľudne, cúva ešte. Poď, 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 poď. Teoreticky by ma už nemali vidieť. Wow. Teoreticky a prakticky v tejto hre. No, však to, hej. Ale dobre, budem sa musieť presúvať do zóny, takže... Našťastie, oni majú horšie, jak my. Ten secretke asi môžem vyhodiť. Do druhého skladu išli obaja. Druhý zľavače. Idem do zóny. Ty si dokončil, Richard? Tých, čo si mne dalo len asisty, takže niekto ich dalo. Idú niekto preč, dalo. Ahojte. Idú preč, išli preč. Niekto ich ujebal, musíme ísť do piči. No pomel, lebo... 3 sekundy. Zoning. Nemáte first aid a boosty? Pred nami zastali za kameňom. Idem, boosty ti môžem dať. Tu sú za kameňom na S-ku. Ten veľký shooter pred nami, tam tu stalo. Pred nami, no. Hneď ty zastavili v meste, hneď na kraji tiež. Počkaj, Richard. No, nech mám do boja. Počkaj, takto a takto. A jeden oný. Dobre, díky. Dobre. Neviem odkiaľ, neviem kto. No, v sklade je na 170 úplne vzadu. Ima, ako však sa nám vystrčím, že je hovno. No, ale my sa stále to nedostaneme. Tu ma asi aj uvidia, ako sa. A však preto som sa tam plazil za ten strom. No, vidíte, zóna, vidíš, tvorka. Jo, jo. To je no time. Za stromy, či čo to je za kameň? Poďte dole čo najskôr, ak sa vám podarí. Chytal týpek. Snažím sa bežať, ak sa dá. Ale sú tam dva týmy minimálne na tej kope. Jak ste na tom s boostami? Jo, ja nemám ešte. Ani hovno, aj vestu mám zničenú. Ja mám ešte 5. 4. Zdávam, dva zostávajú mi dva a ja tu mám len energiťáky. Mám 4. Vaniš, musíme ísť, poďme zóna skrčený, by sme to mohli teoreticky prejsť. Alebo sa preplaziť. Jed. Čak jebať na nich, treba nám ísť do zóny. Ľuli. Čak tráva nás kryje, tu nevidia oni. Ale nie, sme tak na úrovni terénu by nás nemali takto vidieť, teoreticky. No teraz už asi hej. Teraz už hej, no. Ale sem nepozerajú. A tak možno, ale zase keď pozerajú na ten, ale keď pozerajú ten kameň, tak možno nás nevidia, vieš. Čo si môže mysleť, keď nás niekto vidí? Keby nás niekto videl, už strieľa. Tri cococ. Okej, okay. Dobre, hej, vedím. Už sa neplaz, utekaj, au! No dobre, hneď hlava. Oh, kokot, aha, teba dali do piče. Čak ja nemám helmu a hneď ma trafil do hlavy. Je tak. Čak po kom bude strieľať, čak bežíme traja len po mne. Je tam až kaver. No pred hen tým je áno, ale tuto čo je v meste absolútne netuším, to už môže byť úplne všade tý kokot. Videl drop hneď pri nás. Hej, hej, na teba to padne viac menej. Aspoň bude cover. No, no a snáď aj helmy, vesty. Počkej, to má sa zajebe, keď
to padne, možno to ma nejdem radšej ešte. Ti vypadalo to byť bližšie predtým. What? Asi vietor. Kam jebne zon? Určite k ním do mesta, že? Nikdy. Čekajte, dropy je bolo v podstate k ním. Ale nie, máte zon. Easy. No hej, len ja už nemám helmu skoro. No ja som nemal vôbec. Dopadlo tam niečo k tebe. Všetko za cestu. Všetko za cestu k ním, ty kokot. What the fuck? No, hej, to by si vedel, ona... No počkaj, bude tu náboje, ty kokot. Jen tu jednu, no. Určite no. Checkpot bude, neboj. Hello? Hello? Krátku otázku. Osmička. To teraz využijem. Hello? Tvorka. Tak sa sebou zavrel. Nezavrel. No však tie dvere neprestreliš. Mm. A to kúpi? Môžem. Počkaj, ja ťa nepočal, aby to stávajú. Oh, píka. Znám. Nevidím. Ale po tebe strieľajú. Z 200-ky zhruba neviem. Ale cover akože ripnutý. Úplne žiadny, ty kokot. Možno hen tie skleníky vedľa. No jedine asi. Lebo traktorovi moc neverím. Ideme skúsiť tam. No, ja, mne toto končí cover za chvíľu. Akože teoreticky by ma nemuseli vidieť. Ale v tejto zase sú také vyžaké. Vieš, keď ja ich nevidím, to znamená, že ani oni mňa by nemali. Ačka, ja dostanem chvíľku pri traktore ešte. Ja tam tiež nejdem, lebo teraz hodinovú. Bude niekde v piči. Ach, celkom slušné pretlaky sú v tom meste, ty koko. Vyžum, no dobre. Je to zatiaľ pohoda. Niekde sa zakempíte, oni sa budú musieť presúvať. Sa vyjebú medzi sebou zatiaľ. Ty si celkom mok s tým traktorom, keď ťa nepušnú z hentej ľavej strany. No však práve toho sa bojím. O. To je ten, čo po mne jebal. Mm-hmm. What the fuck? What? Ja tam vidím dvere, kokoda... What the fuck? Týpek prebehol cez zavreté dvere. OK. Kokot skurvený. Nenehaj sa noknúť, nech tam nemusím bežať. No, 10 sekúnd budú musieť ani bežať, tak čakám na to. To pič! Pič, ha! Čo? Asi ma uvidí. Len tí dvaja sú z auta dole. Kurva, zónu počujem. O, oh, ten je nejak blízko tak. Teba. Jaj, ty kokot. Veď som bol vonku zo zóny. What the fuck? Michala, ne milimetrík. Tam som dal jedného pri krabici a druhý nevím. Aha, druhý tam asi že... Tam. Niekto ide. Hit sa. Vydrž, vydrž, vydrž. Len toho resoval asi už, čo si ho nokol. Nie to vzal. Dávaj, schovaj, schovaj, schovaj. Zľava ide od toho dropu. Ja
tu je posledný niekde pri škatule. Nice. Čo tam bolo v škatulách? Groza. To. SBiš. Lomič. No tu je Vesta, keď chceš povedať. Idem. Akože v hentej, čo som tam prišiel, bolo AWP, lenže to som nestihal vymeniť, keď hentem po mne jebal.